Máš minútku? Martin, investovali sme do osobných ochranných pracovných prostriedkov, nakúpili sme, pridelili, kontrolujeme, ale ľudia to nechcú nosiť. Čo s tým? Tak niekde sa zjavne stala chyba. Rizika ste posúdili. Posúdili. Zoznam OPP vypracovali. Hovoríš, že prideľujete, kontrolujete. Tak. Tak mi napadá jedna vec a tých ľudí ste sa spýtali, čo oni na to? Prečo by som sa mal pýtať ľudí? Tak sám si povedal, že ste to kúpili pre nich. Chráni to ich zdravie a je to investícia do nich. Hej, že nie je to vec, kde ty si len urobíš ček, že splnená povinnosť. OK, tak ako to mám riešiť v budúcnosti? Ak ti môžem poradiť, možno vyberte viacej druhov tých ochranných pracovných prostriedkov a angažujte ľudí do toho výberu. Jednak s radou zamestnancov máte ďalej zástupcu zamestnancov pre BOZP, komisiu BOZP. Ako naozaj nech oni povedia svoj názor, získajte spätnú väzbu a uvidíš, že sa ti to vyplatí a zvýšiš tak povedomie o BOZP u nich a bude celý ten systém používania fungovať lepšie. OK, tak to mi dáva zmysel. Ďakujem. Nemáš za čo.